V rámci celej Európy, možno aj v rámci celého sveta, máme diskrimináciu žien, čo sa týka povolaní, čo sa týka odmeňovania. Určitá diskriminácia je aj v rómskej problematike, to tiež treba jednoznačne povedať, ale je to téma, o ktorej treba verejne hovoriť, treba hovoriť práve o pozitívnych príkladoch, pretože ja poznám mnoho Rómov, ktorí sú vysokoškolsky vzdelaní, ktorí sú uplatniteľní na trhu práce, pracujú, sú vzorom pre iných a my stále máme ešte ten pohľad, že Rómovia v chatrči a robia zlé a kradnú. A toto treba vyvracať, pretože to už sme prešli niekoľko desaťročí odtedy, keď to platilo, ale dnes je situácia skutočne iná. Poznám mnoho škôl, kde sa Rómovia vzdelávajú, kde sú príkladom, možno aj pre ostatných. A keď budeme hovoriť o tých pozitívnych príkladoch, tak aj možno naše myslenie, náš pohľad na rómsku problematiku, na ženskú problematiku sa troška zmení.